I still remember that when I came to Slovakia, I entered the offices of an insurance company for the first time, and I saw a row of people who were all waiting to be insured for a very simple travel insurance. And I thought, how is it possible that people are prepared to wait for 30 minutes to get a very simple €8 travel insurance? And I think this has to change. Videli sme, že klienti nie sú veľmi spokojní so službami, ktoré dostávajú. A videli sme, že to je priestor pre niečo nové a revolučné, keďže sme mali pocit, že tých inovácií na Slovensku až toľko není. Doteraz to je jedno veľké dobrodružstvo pre mňa. Spustili sme to asi rok dozadu a jednoducho, čo sme sa snažili o jednu jedinú vec, a to nabúrať možno niektoré mýty, ktoré podľa iných ľudí boli na Slovensku nenabúrateľné. Základným mýtom pre nás, ktorý sme chceli nabúrať, je, že poistenie je komplikované, je tam veľa papierovania, nie je to proklientské a jedine, čo sa snažia poisťovne, je, že sa snažia s klientmi vybabrať. With Union's presence already in the online market, we felt that Onlia would be a fantastic opportunity to relieve people of that waiting in the line and do everything simple on their mobile phone or on their tablet. A akcia! Snažili sme sa na Slovensku spojiť dve poistenia do jednej zmluvy, tak aby klient si mohol poistiť svoje auto pohodlne z domu, či už na povinné zmluvné poistenie alebo na havarijné poistenie. To znamená, aby nemusel behať kvôli tým poisteniam do viacerých poisťovní a riešiť to, aby mal jednu poistnú zmluvu, jedno poistné a tam mal kryté celé poistenie svojho auta. We don't oblige people to be locked in for a year. So people can buy the insurance, and if they're not happy after a month or 2 months or 3 months or whenever they want, they can simply cancel the product. I think this is one of the major features that we have. Ľudia sú rôzni, ich potreby sú rôzne, tie produkty sú tiež potrebné, aby boli rôzne, ale tá spokojnosť toho klienta si myslím, že to je to úplne najdôležitejšie. Aj keď je to fráza v dnešnom svete a každý sa s ňou oháňa, a my sme veľmi radi, že sa nemusíme len oháňať frázou a naozaj to vidíme v realite, že máme spokojných klientov. To je úplne najdôležitejšie. Určite ma pri natáčaní prekvapilo, koľko ľudí je okolo jedného natáčania reklamy. To samozrejme. Zdá sa mi, že každá rekvizita tu má svojho človeka. A nevedel som si predstaviť, že naozaj s natočením jednej, pre mňa jednoduché reklamy je naozaj toľko práce, že tí ľudia tu makajú od rána od 6. A teraz je asi 6 hodín a ešte stále sa dotáčajú nejaké veci, ešte stále tu je toľko ľudí a všetci aktívne pracujú. Myslím, že to bude veľmi svieža, veľmi pekná, veľmi príjemná reklama, ktorú ja verím, že ľudia neprepnú už len kvôli tomu, že je tak pekne natočená.